teda bude pacient. Už sa teším. Čau, dobre. A to ideme tu cvičiť, alebo kde? Ne, poď tu, darom je posilka. A to tričko si daj normálne, prosím ťa. Či vadí to? Máš nejaké zdravotné problémy? Neviem, dilatačná kardiomepatia, neviem, či ti niečo hovorí, ale mám veľké problémy so srdcom. Sa mi nafúkuje. Fúha. A ešte nejaké ďalšie iné problémy, ktoré by nám vadili? Ešte tenisový lakeť, mám problém dosť veľký. S kolenom je, neviem ho veľmi zohnúť. Achilová päta úplne, že zle, hej. A vlasy ma svrbia. Mám furt so všetkým mám problém proste. Ty nevieš sa normálne správať, to čo robíš tak? No ale mám možno aj trošku psychické akože problémy, len také výpady mám trošku nejaké menšie, ale inak sa akože dobre cítim, vieš. Toto bude ťažký oriešok. Že čo? Poďme na to teda. Tým, že si tu prvý raz, tak prejdeme si celé telo úplne tak z ľahúčka a uvidíme, čo je v tebe, čo zvládneš. Poďme na to, ty kokos. Mám teraz dosť. Tak dáme si úplne prvý cvik, základný ľahký, vlastne prsia, natlaky na prsia, chytíš jednoručky, láhne si. Ale s tým srdcom mám problémy, ako som ti spomínal, no neviem. Predkopávanie, sadne si. Nohy budeš pekne zvládať. Ako rozbolo okolo, neviem, či to je z toho počasia, alebo... Nie som si istý, že či to zvládnem. Dosť toho koleno, jablčko som mal naopak, vieš, o to sa jedné. A vlastne ideme na posledný cvik, to si dáme ramena, ideme si vlastne pekne jednoručky, sadne si lakte mierne dopredu. Zapálené rameno, no, vieš? Dobre? Fú, a ty sa vôbec pozeral, čo som robil? Či sa ti nezdá? A dobre to bolo, alebo čo? Musím uznať, snažil si sa, ale nejakého kulturista tu nebude asi moc.